Andrišku moju. Jak to suni? Stromy sú to krása. Odné desiatky. Ak pristanete, môžeme sa dohodnúť, lebo pravdu povediac, ja vám už neverím ani slovo. Tak kedy môžeme prísť píliť? Aj so synom. Pozrite, Ondrej. Tu leží môj starý otec. Tu stará mama. Tam rodičia. A kedy zomreli rodičia? Pred 5 rokmi. A to si im za 5 rokov ani kamene nestihli položiť. Položím. Teraz naozaj položím. Keď báčik Sucholova umrie. Aj ten tu chce ležať. Toto miesto vyhliadol starý otec. Aj stromy on zasadil. Takže nie sú moje. Ako by som mohol predať? Stromy alebo desiatku? Ondrej, počkajte mi aspoň týždeň. Statočne vrátim, čestné slovo. Sľubujem pri hroboch vlastných rodičov. Jačmeň a ovo som nepredal. Lebo som nejaký nemal. Klamal som vás. Všetky peniaze som prepil s kamarátmi. Odpustite mi, keď môžete. No dobre. O týždeň bude v zámosti jarmok. Tam mi vrátite. Ďakujem vám, Ondrej, ďakujem. Vrátim. Uvidíte, že vrátim.